Volám sa Inesa Nesteruk a v spoločnosti Míhy som manažérka pre vývoj nových produktov. Zodpovedám za celý cyklus vytvárania produktu, od vzniku nápadu až po jeho uvedenie na trh. Mám približne 20 rokov skúseností vo vývoji a kontrole kvality kozmetiky podľa európskych štandardov kvality. Často aj pri pravidelnej aktivite a vyváženej strave si všímame zmeny pleti. Pokožka v oblasti stehien a brucha sa stáva menej pružnou a kontúry tela vyzerajú menej jasne. Bežné zvlhčovače nedávajú požadovaný výsledok. Tento proces súvisí s mikrocirkuláciou. Keď sa spomaľuje, medzi bunkami sa zadržiava tekutina. Tkanivá strácajú tónus, čo vedie k vzniku viditeľných nerovností. Na zlepšenie vzhľadu je potrebná intenzívnejšia starostlivosť. Pre intenzívnu starostlivosť o vaše telo sme vytvorili špeciálny prostriedok. Je to mŕtve more s termálnym efektom od Míhy. Má silný tonizujúci a zahrievací účinok v oblastiach, ktoré potrebujú starostlivosť. V základe vzorca sú 3 kľúčové aktívne zložky. Extrakt z bahna mŕtvého mora obohacuje pleť minerálmi a zlepšuje jej tonus. Multiaktívny komplex s kofeínom a L-karnitínom pomáha pleti vyzerať elastickejšie a hladšie. Extrakt zo zelenej kávy pomáha vizuálne vyhladiť jej reliéf. Posilnili sme prostriedok extraktmi z laminárie a fukusu na kozmetickú podporu drenážneho efektu a zníženie opuchu a zmes zázvoru a červenej papriky vytvára príjemné teplo, ktoré pomáha pokožke lepšie vstrebávať prospešné látky. Používanie prostriedku je veľmi jednoduché. Naneste bahno z mŕtvého mora na problematické oblasti a zabalte ho fóliou na 20 či 30 minút. Výrazný pocit tepla a dočasné začervenanie pokožky sú normálnou reakciou na termálny efekt produktu. Ak pocit tepla alebo nepohodlia bude príliš intenzívny, jednoducho prostriedok umyte teplou vodou skôr. Opakujte procedúru 1 až 3 razy týždenne. Aký výsledok získate? Vaša pokožka sa stáva elastickejšou, pevnejšou a veľmi hodvábnou na dotyk. Produkt pomáha zlepšiť vonkajší reliéf a vizuálne zmenšiť nerovnosti pokožky, ktoré sa často nazývajú pomarančová pokožka. Telo vyzerá upravené, pevné a krásne. Hlavným tajomstvom efektivity je komplexný program Skin Sculpt od Míhy pozostávajúci z 3 krokov. Krok 1. Pripravte pleť citrusovým peelingom. Krok 2. Urobte termálny zábal s bahnom. Pre kontrastný efekt striedajte procedúru s chladivým krémom. Krok 3. Každý deň udržiavajte elasticitu masážnym olejom. Vyberte si systémovú európsku starostlivosť a objavte program Skin Sculpt spolu s Míhy.